A takto tu je pláž. Tuto je takto pláž. Taliansko Bibione. Tak toto tu je. No ideme. Ideme na pláž. Teraz aby sme našli naše miesto. Som z toho dosť mimo. No, uvidíme, nájdeme. Zistíme. Opýtame sa. Tuto takto ideme k moru. A tuto to už aj máme, našu hotelovú pláž. Označené. Pekné. To je to. Tuto je hotel Playa. Tam ubytovaný. Ideme na to. Vidíme, že teda je naše. A ty to nájdem. Jaj? To nebude, to sú 200 stovky. To bude volať, že hentam asi, ja neviem. Nájdeme, zistíme. To bude volať, že pri mori. Lebo to ide do lety čísla. No máme to. 66. To je naše číslo. Teraz tu ženička bude maturovať nad lehátkom. Ale nevadí. Ideme kúknúť do moru. Tak to idem aj ja. Pomočíme si tam smradlavé nohy. Áno, to paráda. Otlaky. Sme narobení, musíme si tam vymočiť nohy. Mozole na rukách. Ešte sa toho to chytím, aj keď neviem, čo to je. Takto tuto sa Majka toho chytí. Nevieme, čo to je, ale je to tu. Voldemort napísal. Je niečo napísané. Nejaké veci. Rok 2024, august, áno, to je teraz. A takto tuto chod k moru, Majka, nech to vyzáže si, že sme pri mori. No. Takto sa tu kúpeme. Ideme na to.